drevený stolík z bazáru som sa rozhodla premeniť na vianočný. Najprv som ho poriadne prebrúsila, pretože mala sebe dosť veľa nerovností. Umila som ho jarovou vodou a po uschnutí som ho natrela farbami Anyslow. Nožičky a spodnú stranu som natrela odtieňom originál a vrchnú dosku odtieňom French Linen. Potom som si nastrihala rôzne motívy s transferou Redesign Prima, ktoré som usporiadala a poukladala podľa vlastnej fantázie. Tieto transfery sa mi veľmi páčia, lebo majú jemné pastelové farby a dajú sa krásne kombinovať. V tomto prípade som použila dva rôzne transfery. Na záver som celý stolík zavoskovala čiernym voskom od Anyslow. A je hotovo.